Zaujímavosti z medicíny časť prvá. Kedysi sa olovo pridávalo do benzínu. Takýto olovnatý benzín mal lepšie vlastnosti a hlavne sa nevedelo, že olovo je kumulatívny neurotoxín, nebezpečný hlavne pre deti. Populácia detí exponovaná olovnatému benzínu sa mohla pripraviť priemerne od 3 do 7 bodov IQ na osobu, podľa rôznych štúdií, a tak sa začal olovnatý benzín zakazovať. U nás na Slovensku to bolo ešte v 90. rokoch, v Česku v roku 2001 a posledná krajina, ktorá ho zakázala, bola Alžírsko v roku 2021. Od zákazu sa v týchto štátoch samozrejme začala znižovať koncentrácia olova vo vzduší a momentálne je u nás riziko otravy olovom u bežnej populácie skôr z nejakej glazovanej keramiky, u dospelých, keď si kupujú z neoverených e-shopov bylinky alebo koreniny, a deti sú ohrozené olovom z rôznych hračiek alebo oblečenia, z tému alebo šínu, a preto neodporúčam batoľatám a mladším dávať odtiaľ nejaké hračky alebo veci.